Aj uplynulých 7 dní prinieslo bratislavským mestským policajtom viacero zaujímavých situácií, s ktorými sa museli vysporiadať. V centre mesta chytili muža s nožom, zachránili seniora v núdzi a kolegov zo štátnej polície upozornili aj na muža podozrivého z drogovej trestnej činnosti. Počas týždňa v priestoroch svojho operačného strediska privítali študentov policajného zboru a posilnili spoluprácu so štátnou policiou v oblasti prevencie. O tom, aký bol uplynulý týždeň z pohľadu Bratislavskej mestskej policie, nám v týchto chvíľach porozpráva hovorkyňa mestskej policie Bratislava, ktorú srdečne vítam v našom štúdiu. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, Prajem. Tak štatistikami zvykneme odštartovať náš pravidelný rozhovor, nebude tomu ani inak dnes. Preto nám prezradia našim divákom, kde mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré porušovania prehľadali, koľko sa celkovo podarilo zapísať tých priestupkov do zápisníka mestskej policie. V uplynulom týždni sme do nášho zápisníka zapísali takmer 2300 udalostí, z ktorých väčšina sa so tak ako obvykle týkala oblasti dopravy. Okrem priestupkov proti verejnému poriadku, ktoré boli druhými najzastúpenejšími, sme v značnej miere riešili aj prípady nerešpektovania stanovených prevádzkových hodín v podnikoch, tiež, poži... tiež neporiadok v okolí kontajnerových stoísk, požívanie alkoholu na verejnosti, ale napríklad aj prípady nepovolených rozkopávok. Počas týždňa sa kolegovia v teréne stretli napríklad aj s nepovolenými pouličnými aktivitami, fajčiarmi na zastávkach mestskej hromadnej dopravy a tiež s majiteľmi psov, ktorí si teda neplnili svoje povinnosti, ktoré im vyplývajú z príslušného zákona. Pokiaľ sa jedná o najprístupkovejšie miesto za úplný týždeň, tento raz sa ním stala Bajkalská ulica, celkovo s 32 priestupkami. Na príslušné úrady sme nahlasovali 13 vrakov vozidiel, tiež 10 poškodených dopravných značiek, ale aj 6 nelegálnych skládok odpadu. No a čo sa týka zrealizovaných spoluprác, v 7 prípadoch to bola spolupráca s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a trikrát so Slobodou zvierat. Predíme teraz k samotným prípadom. Ako som aj v úvode preznačil, v centre mesta bolo počas víkendu rušno, po pohyboval sa tam muž s nožom. Kde sa ho policiatom podarilo chytiť a aké boli okolnosti tohto prípadu? Áno, hliadka štátnej policie upozornila našich kolegov z útvaru zásahovej jednotky a kinológie v piatok v noci na muža v čiernom oblečení, ktorý teda podľa oznámu sa mal pohybovať v smere od holého ulice na obchodnú ulicu s nožom v ruke. Tá hliadka našu túto teda informáciu posunula aj ďalším našim kolegom z veliteľstva v Starom meste. Práve tí zbadali podozrivého, a to na rohu Radlinského ulice a Kolarovho námestia. Muža ich hneď vyzvali, aby nôž odhodil, avšak na opakované výzvy vôbec nereagoval a rozbehol sa preč od hliadky. V tej chvíli však už bola na mieste aj jedna z našich hliadok zásahovej jednotky, ktorá dovtedy prehľadávala obchodnú ulicu. Mestskí policajti sa za ozbrojeným mužom, ktorý teda utekal smerom na americké námestie, rozbehli a informovali prostredníctvom vysielačiek aj ďalších kolegov. No a tí pohotovo reagovali a skrížili mu cestu na Mickievičovej ulici. No a keďže kladol aktívny odpor, tak museli voči nemu použiť aj donúcovacie prostriedky hmaty a chvaty. Nedávno som podobný, teda iný prípad, ale podobne opisoval, ktorý sa vyvíjal podobne ako teda scénu začného filmu. A musím povedať, že nejak sa to stáva častejšie. Neviem, čo sa deje, či to je zmenou počasia alebo celkovou náladou v spoločnosti. V každom prípade veľká vďaka patrí vašim kolegom, ktorí opäť boli... V v správnom čase na správnom mieste a opäť zasiahli. Áno, v poslednej dobe sa nám tieto prípady rozmohli, ale tak je to také, nieke, niektoré týždne naozaj je pokoj a inokedy sa stane teda, že, že je tých prípadov v rámci nejakého kratšieho obdobia viac, ale každopádne sme, sme tu vždy prítomní, hlavne teda tie víkendy, tie piatkové, večerné, večerné alebo teda nočné situácie máme pod kontrolou, rovnako aj sobotné, takže, takže policajti sú a ak by sa čokoľvek stalo, tak sme tu pripravení zasiahnuť. No nebol to len ten zásah proti mužovi s nožom, počas týždňa ste veľmi šikovne odhalili osobu, ktorá je podozrivá z predaja drog. Áno, osobu podozrivú z predaja omamných a psychotropných látok spozoroval náš veliteľ zmeny v parku pri Lotyšskej ulici v útrok pred poludním. Po pozorovaní prostredníctvom kamier, ktoré sú vyvedené na, našom novom, na, našej novej stanici na Stavbarskej ulici, keďže išlo podozrenie z páchania trestného činu, upozornil na situáciu aj kolegov a kolegyne z odboru kriminálnej policie v druhom Bratislavskom okrese. Tí voči podozrivej osobe teda okamžite zakročili. U muža našli pri kontrole až 25 skladačiek omamnej látky a následne ho obmedzili na osobnej slobode a predvedli na príslušné policajné oddelenie. Skvelá práca. Opäť teda sa osvedčil význam tých kamier v meste, ktoré vedia dohľadať alebo zachytiť aj to, čo by normálne ľudské oko nezachytilo, alebo proste si to človek nevšimol. Takže chvala Bohu, že ich máme. Áno, tie kamery sú našim veľkým pomocníkom, ako som už aj viackrát spomínala. Naozaj máme vďaka ním prehľad o dianí v celom meste a teda dokážeme aj prostredníctvom nich mnohokrát, často zakročiť. Ale teda treba pochváliť aj aj kolegu, ktorý naozaj si túto situáciu všimol a neváhal upozorniť kolegov z policajného zboru. No a keď už spomíname, že vám pomáhajú nahlásenie od ľudí, jedno takéto ste prijali od všímavého obyvateľa Devínskej Novej Vsi, vďaka ktorému ste stihli zasiahnuť včas. Povedzte nám o tomto prípade viac. Áno, telefonátom na, na linku 159 privolal v sobotu večer pohotový občan našu Dubravskú hliadku, a to konkrétne na ulicu Milana Marečka v Devinskej Novej Vsi. Pred predajňou potravín totiž ležal bezvládne približne 70-ročný muž, pri ktorom sa nachádzal aj vozík pre podporu chôdze ľudí s telesným handicapom. Devinsko-novoveský okrskári seniorovi okamžite poskytli prvú pomoc, po chvíli sa im ho podarilo prebrať k vedomiu, avšak tento muž bol značne dezorientovaný, mal aj poranenie na hlave ktorému krvácalo, tiež sa policajtom stiažoval na bolesti v pravej nohe. Na miesto sme preto okamžite privolali posadku rýchlej zdravotnej pomoci. Policajti následne záchranárom pomohli aj pri presune alebo premiesnení pacienta do, do sanitky a následne ho previezli do nemocnice na Kramároch. Aj v súvislosti s týmto prípadom by som chcela apelovať na ľudí, aby neboli k svojmu okoliu lahostajní a teda aby si všímali, čo sa okolo nich deje a v prípade, ak sa stane svetkami podobnej situácii, aby neváhali človeku v núdzi, alebo teda so zdravotnými ťažkosťami akýmkoľvek spôsobom pomôcť, či už len tým privolaním e, záchranárov prostredníctvom linky 155, alebo teda môžu kontaktovať aj Mestskú policiu na linke 159 a my, vzhľadom na to, že máme spoločný informačný systém, vieme e, záchranárov na miesto behom niekoľkých sekúnd privolať, takže e, netreba e, od, od týchto ľudí obracať zrák, ale teda naozaj pomôcť akýmkoľvek spôsobom a môžu tak zachrániť aj život. Presne tak, ako hovoríte, musím sa mi súhlasiť, je dôležité, aby občania boli naozaj všímaví, aby neboli lahostajní voči tomu, čo sa okolo nich deje či už vidia niečo pozitívne alebo naopak negatívne a práve keď je nejaký takýto problém alebo prípad, že vidia nejakého ležiaceho človeka nemusí to byť stále, že hneď ten človek opitý alebo pod flivom nejakých látok práve presne tak, že mohlo mu prísť zle takže je dobré, keď sa zasiahnu minimálne, ak sa boja oni sami tak nech privolajú odbornú pomoc a, a, pomôžu tomu človeku, lebo nikdy nevieme, kedy sa v podobnej situácii môžeme ocitnúť aj my. Presne tak, ako ste aj vypovedali, nevieme, kedy budeme potrebovať pomoc mi, takže, takže treba, si, treba, si, to okolie všímať a, a, teda pomôcť, ak sa dá. No a v posledných mesiacoch, alebo teda v našich stretnutiach, keď sem chodívate do štúdia, spomínate, často spomínate, že spoluprácu so štátnou políciou si veľmi pochvalujete a že teda sa posúva na vyššiu úroveň. A svedčia o tom napokon aj prípady, ktoré nám tu každý týždeň opisujete. No a spoluprácu nemáte len v uliciach. Minulý týždeň sa vo vašom školiacom stredisku ocitli študenti, z ktorých sa o pár mesiacov stanú plnohodnotní, ale v tomto prípade štátni policajti. Čiže nie mestský, ale štátni policajti. Povedzte našim divákom, prečo prišli práve k vám a čo vo vašom školiacom stredisku robili. Áno, v prvom rade je potrebné povedať, že dlhodobo pracujeme na zlepšovaní operačného strediska našej mestskej policie a teší nás, že v niektorých veciach môžeme byť, nazvime to, inšpiráciou aj pre kolegov a kolegyne z policajného zboru. Nové operačné centrum sme otvorili v minulom roku, v júni, išlo o krok, ktorý zrýchlil a zefektívnil najmä teda nahlasovanie podnetov, ale teda aj prácu policajtov v teréne. Sme prepojení nielen so štátnymi policajtmi, ale napríklad aj s hasičmi či záchranármi a spoločne teda môžeme koordinovať naše hliadky v teréne možno len um, takú perličku poviem, že denne príjmeme v našom operačnom stredisku 700 až 800 telefonátov, no a ďalšie desiatky podnetov dostávame či už prostredníctvom webu Mestskej policie, ale napríklad aj prostredníctvom sociálnych sietí či e-mailami. V minulom týždni sme sa teda podelili s našimi kolegami a kolegyňami z policajného zboru, ktorí sa onedlho stanú operačnými dôstojníkmi v strediskách štátnej policie o naše know-how, Informácie o našom opračnom stredisku prezentoval policajtkom a policajtom zástupca veliteľa operačného strediska pán Imri Hemfinger, ktorý teda stojí aj za, aj za vybudovaním e, nášho moderného opračného strediska. E, kolega skúseností zbieral nie len v policajnom zbore, ale napríklad aj v Českej republike, s ktorou máme v, v rámci Európy jedný z najkvalitnejších operačných stredisk, e, taktiež si priniesol skúsenosti We'll be right back. A napríklad z Anglicka alebo aj z Nemecka. Zastupca predstavil aj náš nový informačný systém, ktorý v súčasnosti ešte stále budujeme. Ten ešte viac pomôže našim jednotkám v uliciach hlavného mesta, tiež umožní efektívnejšiu kontrolu verejného poriadku, napríklad prehľadávať registre hľadaných osôb alebo odsudzených automobilov a teda umožní pracovať s databázou priestupkov a to teda všetko prostredníctvom zariadení, ktoré budú mať v dohľadnej dobe aj naše hliadky v terén takže odprezentoval im, ako v podstate na, na operačnom stredisku fungujeme a verme teda, že, že kolegovia a kolegyne zo štátnej policie si z toho zobrali čo najviac a že teda sa im bude v ich budúcej práci dariť to rád počujem a teda verím, že nielen ja, ale aj naši diváci, je veľmi dôležité, aby sa hliadky meskej a štátnej policie spolu nejakým spôsobom dohovárali, aby nejakým spôsobom spolu komunikovali a mohli potom pracovať efektívnejšie. držím palce teda pri rozvíjaní nielen operačného strediska, ale aj ďalšej spolupráci s tým policajným zborom. A prejdime k poslednej téme. Pri kooperácii oboch policajných zložiek ešte zostaneme. Spojili ste sa totiž aj v oblasti prevencie. Skúste nám ešte o tom niečo povedať. Áno, tá prevencia je veľmi dôležitá. Najlepšou situáciou je, ak k priestupkom vôbec nedochádza. Aj preto sa teda zameriavame na edukáciu či už tých najmenších škôlkarov, ale rovnako aj žiakov základných a stredných škôl. Bezpečnosť detí, tak ako som už viackrát spomínala, je pre nás veľmi dôležitá. Aj preto môžu ľudia vidieť naše hliadky pri rizikových miestach v okolí škôl alebo teda voľnočasových klubov, do ktorých deti chodia. Usilujeme si, sa ich však chrániť aj formou preventívnych aktivít. A to nie len pred ktoré na nich, nebezpečiami, ktoré na nich číhajú v uliciach, ale tiež aj pred nastrahami vo virtuálnom svete. Preto sme spojili sily s odborníkmi a so skúsenými kolegami a kolegyňami práve z policajného zboru. V minulom týždni sme zrealizovali stretnutie s preventiskou okresného riaditeľstva policajného zboru v druhom bratislavskom okrese, s ktorou už v týchto dňoch chodí prednášať do škôl aj naša kolegyňa z útvaru zasahovej jednotky a kinológie, ktorá má teda taktiež na, na starosti prevenciu. Spolupráca Mestskej a štátnej policie v uliciach z hlavného mesta, tak ako ste aj vyspomenuli, je momentálne na najvyššej úrovni za, za celých 30 rokov, odkedy fungujeme. A teda veríme, že spojenie aj v rámci týchto preventívnych aktivít, či už v predškolských alebo školských zariadeniach, prinesie viac bezpečia do životov detí, ale tiež pokojný spánok pre ich rodičov. Opäť súhlasím, je veľmi dôležité, aby ste v takejto činnosti pokračovali, pretože prevenciou dokážeme zabrať nielen páchaniu prístupku, ale aj tých trestných, trestných činov, alebo teda tých ťažších možno trestných činov, zločinov. Nech sa vám v tejto oblasti darí, no ja vám ďakujem veľmi pekne za váš čas, že ste si našli cestu sem, za poskytnuté informácie a teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Ďakujem veľmi pekne aj ja, majte sa. O činnosti Bratislavskej mestskej policie nás dnes informovala jeho hovorkyňa Barbara Krajčovičová.